Jedna z vecí, v ktorej je táto Cupra skvelá, dovolím si tvrdiť až bezkonkurenčná, je posed. Formentor je crossover, niekto by povedal možno aj SUV, no viete v ňom sedieť až nečakane nízko, ba čo viac. Ja tu mám príplatkové škrupiny Sabeot a poviem vám, že tá opora tela a pozícia za volantom je stia hodheč. Áno, aj od tejto značky si za tieto peniaze viete kúpiť priestranejšie, praktickejšie, všestranejšie SUV, viď nový Terramar, no pokiaľ chcete crossover zameraný na šoféra a jazdné vlastnosti, tak toto je tutovka. No a teraz vám ju ukážem v značne modernizovanej podobe, takže priatelia, radosť vás tu opäť mať. Vítajte. Cupra Formentor je pre mňa veľmi špeciálnym autom hneď z viacerých uhlov pohľadu. Nenarážam na jeho dizajn, hoci ten je skvostný, obzvlášť v tejto konfigurácii. Nestačili by mi totiž prsty oboch rúk na to, aby som spočítal všetky tie exempláre tohto španielského crossovera, ktoré mi za tie ostatné roky tými rukami prešli. Už v roku 2021 som pritom na našom prvom rande prehlásil, že za mňa je to najatraktívnejšie nielen koncernové auto tejto triedy a ako ukázali tie roky, nebol som ďaleko od pravdy. Je to trefa do čierneho, model, s ktorým prišli rekordné predaje, raketový štart značky a teraz už aj relatívne rozsiahly facelift. Tie mimoriadne príťažlivé proporcie a krivky ostali, pribudli však prvky nového dizajnového smerovania. Matrix LED svetla s 12 segmentmi a špecifickým svetelným podpisom, agresívne tvarovaný nárazník, ktorý je viac členitý a vystupujúci žraločí nos ako nový signifikantný znak značky. Cupra sa opäť snaží odlíšiť a najmä svetelným rukopisom sa jej to aj opäť darí, hoci na novú svojeráznú masku sa názory líšia. Mne sa veľmi páči matný lak s tyrkysovým nadýchom, naopak tieto 19-ky mi ako si nesedia a menil by som aj obutie, pretože Bridgestone Turanza T005 sú fajn, ale nie na športovom aute. Svedomito treba vyberať aj spomedzi príplatkov, pretože s nimi raketovo rastie aj ceníková cena, viď vyšperkovaný kusok, ktorého výfukový systém Akrapovič stál vyše 4000. A popravde, koncovky sú krásne, ale zvuk býval ešte krajší. V interiéri sa toho na prvý pohľad mení málo, v jednotlivých detailoch sa ale toho zmenilo veľa. Nové povrchové úpravy, farby, dekory, materiály kvalitnejšie, stredový tunel mekší, madlo zásadne pevnejšie a audio renomovanejšie. Štandardom sú už tieto voliče na volante, progresívne riadenie aj 12,9 palcový displej infotainmentu. Chvála pánu Bohu, tieto dotykové lišty sú už podsvietené a samotný systém vyladený, takže keď naštartujem toto auto, už nemusím na ten systém čakať ako niekedy na Windows 95. Po vzore iných koncernových noviniek, aj v tomto prípade je tu už tá nová štvrtá generácia infotainmentu, ktorá je nielenže plynulejšia, ale hlavne ergonomickejšia. Hore je panel skratiek, dole panel klímy a aj napriek tomu, že prakticky všetko si nastavujete v tomto aute dotykmi cez displej, tak je to fajn. No a zlatého, alebo teda v tomto prípade lepšie povedané medeného budišťaka udeľujem za 10 palcové digitálne budíky, ktoré ponúkajú až nečakane veľkú mieru individualizácie. Sú tu až 4 predefinované štýly rozloženia, vrátane ústredného zobrazenia mapy a navyše každé to zobrazenie je možné rozsiahlo individualizovať, teda meniť, presúvať a upravovať jeho obsah ako na pravej, tak aj na ľavej strane či uprostred. Plus, budíky majú vyššie rozlíšenie a ten otáčkomer dostal taký biely podklad a la Audi RS6 Performance. Čiže vizuálne plus minus po starom, no v jednotlivých detailoch a materiálovo sa to zásadne posunulo k lepšiemu. Nehovoriac o tom, že človek sa tu cíti aj jemne útulnejšie, pretože pribudlo viac tej Eco Bio RAW kože.
Formentor od svojho uvedenia na trh postupne a potichu prichádzal s vylepšeniami kvality, pretože práve dielenské spracovanie a spomalený infotainment boli jeho veľké slabiny. A to aj v rámci samotného koncernu. Teraz v oboch disciplínach v rámci svojej triedy patrí medzi to najlepšie a chylovou petou je už len priemerný obraz z kamery. Aj v interiéri však dodávam, príplatky a verzia robí svoje, lebo je rozdiel mať základ za 33 a VZ-ko za raz toľko. Faktom ale je, že lepšie škrupiny má už len GLA od AMG, avšak to vie stať aj o ďalších 33 tisíc navyše. Kedysi, keď sa povedalo Cupra, hneď bolo jasné, že po motorickej stránke je vo veci niečo extra. Dnes to už neplatí, pretože aj Formentor môže mať motor ako barziaký bežný Seat a väčšina z tých Formentorov, ktoré na cestách jazdia, ten bežný motor aj má, takže to marketingové osamostatnenie značky zafungovalo. Po facelifte je dokonca paleta verzií ešte širšia, na dnešné pomery až netradične rozmanitá. Benzín, diesel, mild hybrid aj plug-in hybridy. Predok aj štvorkola, manuál aj automat, 150 aj 333 koní a tak trochu šípim, že v budúcnosti sa predsa len na istý čas v istom obmedzenom počte do ponuky vráti aj 5 válec. Ak sa tak nestane, tak kľudne ma príďte zničiť do komentárov. Toto je vrcholné VZ-ko, ktoré ak nerátam plug-in hybridy, zaznamenalo medzičasom najväčší progres. Jeho dvojlitrové TSI si totiž prilepšilo z 228 na 245 kW, toť 333 koní a 420 Nm. Čiže toto je tá Cupra v pravom slova zmysle a v tom tradičnom Cupra kombe. Cca 300 koní, štvorkola a 7-stupňové DSG. Inými slovami, dynamika na prvom mieste. Ďalšou novinkou je, že po novom už automat v manuálnom režime podrží zaradený stupeň, plus evidujem aj pozmenenú jeho mapu, pretože pri naozaj ostrej jazde vie reagovať a radiť promptnejšie a rýchlejšie aj smerom nadol. Navyše, tu keď zauraduje turbo, tak od 2000 otáčok idete doslova lineárne až k obmedzovaču. Motoricky je to proste píla. Sledujte akceleráciu na stovku hrávo pod 5 sekúnd. Takto. Ten motor jednoducho vládze. Roky vravím, že koncernové hot hatche neoplývajú emóciami, no to dvojlitrové TSIčko môže akákoľvek konkurencia tým koncernovým hot hatchom zavidieť. Nástup sily, prejav, ťah a v neposlednom rade neraz aj prekvapivá spotreba. Jasné, keď idem tu na plné bomby, tak to je 12 a viac litrov, no keď sa ukludním, tak na okreskách viem tú spotrebu upratať na polovicu. A zároveň viem pri tom jazdiť vo veľkom komforte, pretože tie adaptívne tlmiče sú krásne škálovateľné a aj v tom najšportovejšom setupe to podvozkovo nie je nepríjemne tvrdé. VZ-ko si následne z VZ5-ky prevzalo po facelifte Akebono brzdy, ktoré sú výborné, a následne aj Torque Splitter, teda systém, ktorý vie variabilne prerozdeľovať krútiaci moment medzi zadnými kolesami. Nečakajte, neviem, aké kruto prísne driftováčky, hoci zvládne to kadečo, no podstatnejšie je, že vďaka tomu je ten Formentor zásadne lepšie fungujúci v zákrutách a do väčšinovej miery bola eliminovaná jeho nedotáčavosť. A okrem toho, tento kúsok váži 1680 kg, čo je pre porovnanie rovnaký údaj, ako váži faceliftované Audi S3. Čiže ak som hovoril, že v tomto aute máte posed ako v hot hatchi, tak to VZ-ko sa tak proste správa aj na ceste. Viete ho krásne poslať do zakruty. Teraz ešte vo väčšej rýchlosti než kedykoľvek predtým. Vôbec sa skoro nenakláňa, je veľmi isté a ten motor proste tlačí. We'll be right back.
jazdu si viete fakt užiť. A navyše za prítomnosti krásneho zvuku z tých akrapovej G-fukov, ktoré nehučia a nestrieľajú na silu, ale za odmenu. Úprimne poviem, mne na tomto aute z tých relevantných vadí iba jedna vec, a to, že mi tu chýba taká väčšia tuhosť. Interiér je veľmi solidný, o tom potom, ale na to, ako to auto jazdí, by som prijal, keby to šasi bolo také pevnejšie a celistvejšie. No inak je ten Formentor geniálne auto, pretože Cupra sklobila skvelý dizajn, za mňa ideálnu veľkosť a vynikajúce jazdné vlastnosti. Akurát, fakt to obujte na iné pneumatiky.